Ahoj, Patrik Gondo. Nachádzame sa na Rázusovej ulici, kde sme pre vás pripravili na predaj charizmatický, zariadený trojizbový byt s veľkou lódžiou, šatníkom na ideálnom 6. poschodí. Vítaj na obliadke. A keď už teraz viete, že sa vám byt páči, tak mi zavolajte a spoločne sa sem prídeme pozrieť. Moje telefónne číslo je 0907 888 149. Majte sa fajn.